Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Máme tu leto a čas dovoleniek a verím, že rovnako ako my, tak aj vy trávite svoj voľný čas niekde na horách, pri nejakej turistike alebo na nejakých cyklovýletoch. Na cyklovýlety my používame tento náš nosič na bicykle, ktorý je určený na 4 bicykle. Je to homologizovaný nosič, ktorý je pripevnený na ťažné zariadenie. Tento nosič má všetko osvetlenie, ktoré má mať, čiže smerovky, brzdové svetlá, obrysové svetlá, osvetlenie tretej EŠPZ-ky, cúvacie svetlá. Máme tam dokonca aj tretiu EŠPZ-ku, ktorá má špeciálne označenie nosič. A toto leto riešim to, či takto umiestnené bicykle majú byť ešte dodatočne označené reflexnou tabuľkou s rozmerom 40x40 cm. Priznám sa, odpoveď neviem, ale poďme si to tak aspoň zhrnúť, čo som sa dočítal, čo som našiel na internete. Poznáme aj iné druhy nosičov, napríklad nosič určený na 5. dvere vášho auta, čiže pomocou nejakých konzol si umiestnite nosič na bicykle, tie bicykle si tam zavesíte a tu by mi dávalo zmysel mať tie bicykle označené, lebo ak by vám to presahovalo tých 40 cm, čo je niekde tu, tak tie obrysové svetlá toho auta sú zapustené. EŠPZ-ka by nemala byť prekrytá tými bicyklami, ktoré sú umiestnené na tých 5 dverách. Pri tomto nosiči je to iné, lebo máte tam osvetlenie, máte tam EŠPZ-ku, je to homologizované, tak pri tomto na dverách by mi to dávalo zmysel. Určite sa stretli aj s tým, že keď išiel nejaký karaván pred vami, mal vzadu naložené bicykle, tak tá tabuľka tam určite bola umiestnená. Čo sa týka označenia bicyklov na takomto nosiči, čo som to začal sledovať, tak možno z 20 aut, ktoré som videl, ktoré mali na nosiči bicykle, som asi jedno auto stretol, že malo tú reflexnú tabuľku. Čítal som rôzne články, nedočítal som sa, či je to povinné pri homologizovanom nosiči, ktorý má svoje vlastné osvetlenie. Dokonca som tam našiel aj jeden pán poslal konkrétnu otázku na prezidium policajného zboru. Pozriem si to presne, ako to tam bolo napísané. Prezidium policajného zboru, odbor dopravnej polície, kde sa pán pýtal, že ak má takýto nosič, či je potrebné, aby bol dodatočne označený ešte tou reflexnou tabuľkou. V tej odpovedi bolo napísané, že nie je to potrebné, ak je vybavený osvetlením ako aj treťou EŠPZ-kou, čiže ak je to pekne viditeľné, tak by nemal byť označený. Potom zase som našiel jeden článok, kde sa písalo, že musí byť označený. Takže rôzne tvrdenia, neviem, či treba takýto nosič mať označený alebo nie. Nedáva mi to zmysel a potreboval by som poradiť, keďže často chodíme na cyklovýlety. Dokonca už som bol pozerať aj na čerpacích staniciach, či sa dajú kúpiť takto reflexné tabuľky. Keď som si to dal do Google, tak mi našlo, že iba na Allegre sa to dá objednať, možno ešte na pár stránkach na Slovensku. Takže čo sa týka dostupnosti tých reflexných tabuliek, tak treba to objednať. Na pumpe som to nenašiel nikde. Ak máte nejakú skúsenosť s nejakou čerpacou stanicou, kde sa to dá kúpiť, tak mi napíšte do komentárov. Pokuta, čo sa týka pokuty, tak v jednom článku som našiel, že pri blokovom konaní sa môže výška pokuty vyšplhať do maximálne 50 eur. Pri správnom konaní je to do 100 eur. Takže či si kúpiť tú reflexnú tabuľku, ktorá stojí na Allegre nejakých tých 10 eur, alebo riskovať pokutu, neviem, alebo sa potom hádať s tým policajtom. Záleží podľa toho aj na koho natrafíte, lebo ako sú rôzne názory, že treba to mať označené, netreba mať označené, tak si to každý môže vysvetľovať nejako po svojom. Možno sa pripraví aj nejaká novelizácia, ktorá by túto problematiku presne upresnila, ale to zatiaľ som sa nikde nedočítal, či sa to plánuje nejako upraviť. Každopádne je to prečnievajúci náklad, ale je to homologizovaný nosič, ktorý je umiestnený na ťažnom zariadení a je kompletne osvetlený. Čo by som ešte sa pozrel, tak pozrime sa na
paragraf 26 vyhlášky Ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 30/220 zbierky zákonov o dopravnom značení, znení neskorších predpisov, ďalej len vyhláška. Tam sa vlastne definuje to, že všetko, čo je prečnieva oblíž 40 cm vpredu, vzadu a z bokov, musí byť označené tou reflexnou tabuľkou. Za prečnievajúci náklad sa považuje aj bicykel alebo iný predmet prepravovaný na nosiči namontovanom vzadu na vozidle. Namontovanom vzadu na vozidle. Či sú to tie 5. dvere, nie je tam definované, že na ťažnom zariadení homologizovaný nosič, čiže nie je to v tom zákone konkrétne definované, že o aký nosič namontovaný v zadnej časti na vozidle. Je to zadná časť vozidla, ale poznáme aj nosiče, ktoré sa dajú umiestniť na 5. dvere, ako aj pri tých karavanoch, kde beriem, že tam to dáva zmysel, aby tie bicykle boli označené. Čo by som ešte spomenul, tak ak sa chystáte do Talianska alebo do Španielska, tam to majú jasne definované, že ak máte nosič takýto na bicykle, tak ten musíte mať označený takou reflexnou tabuľkou. Takže ak plánujete ísť do Talianska alebo do Španielska, tam vám určite odporúčam dať si tú reflexnú tabuľku, a či použijeme tú reflexnú tabuľku, neviem, môžem to objednať, radšej dať 10 eur ako riskovať a hádať sa s niekým, že či to má byť označené alebo nie. Napíšte mi do komentárov, je to myslím, že celkom aktuálna, zaujímavá téma, aké máte skúsenosti, či vás zastavili policajti, či ste dostali pokutu, či ste dostali iba upozornenie. Zaujíma ma to, aby som vedel, či treba tú tabuľku mať alebo nie. Ja vám ďakujem za pozrietie dnešného videa a vidíme sa na budúce.